Sledujete Jedle. Zastavme sa, bratia, veď sa oni stratia. Pozrel som si posledný livestream poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Igora Matoviča, predsedu to strany Hnutia Slovensko alebo Olano, a chcel by som sa opýtať tých 800 psychiatrov alebo psychologov, ako to, že ešte stále nespravili na tohoto človeka žiadny posudok. V prvom videu nám Igor povie príbeh, ako o 11. vyšli do nočných ulic Bratislavy a vraj pohybovali sa tam stovky študentov a bol to slušný úlet. Vraj mladým na Slovensku záleží a pýtali sa ho, čo urobíte preto, aby sme zo Slovenska nemuseli odchádzať, na čo im odpovedal, že viacerých nahováral na to, že by sa už patrilo, aby nejakú revolúciu urobili, vraj niektorí mu aj dali na to ruku a aj si ťapli. Ďalej pokračoval, že naozaj túži potom, aby mladí ľudia si povedali, že stačilo a urobia revolúciu. Stačí sa pozrieť na srbských študentov, organizujú masové demonštrácie a nezdávajú sa, že vraj rok a pol je do volieb. Čo keby sa mladí ľudia na Slovensku do toho pustili, o mnoho ľahšie by sa fungovalo aj im. Vytvorila by sa vraj snehová guľa a všetci by to spoločne zvládli. Tak pozrite sa na to, ako ožratý Igor nahovára ožratých študentov, aby spravili revolúciu. Sledujte. Počúvajte, poviem vám ozaj taký príbeh. A ja som sa vybral, mali sme včera snem a mi poslali chalani takú motivačnú fotku. Asi 10 tam sedeli nad kriglom piva a že dojdi, sme v Bratislave, tak som si teda, tak asi ja neviem, či už bolo asi možno aj 10 hodín, tak som si povedal, že idem tam za nimi. No a teda potom do 11. ten podnik bol otvorený, tak do 11. som tam bol s nimi a potom o 11. sme vyšli do nočných ulic Bratislavy. To sa mi, priznám sa úprimne, že od študentských čias nestalo, aby som teda sa pohyboval niekedy v nočných hodinách po uliciach Bratislavy, no ale teda spolu s nami sa tam pohybovalo stovky, to boli naozaj, že stovky študentov, rôznych alebo mladých ľudí. No a tie 2 hodiny asi od 11. do 1. v noci nad ránom v sobotu, a tak boli úžasné. Akože strašné kvantum tých mladých ľudí sa mi prihováralo, to sme si, ja neviem, a to nepreháňam, že možno, že 30 selfičiek, videok, možno ste niektoré videli po TikTokoch a hoci kde to už beha. Takže bol to celkom slušný úlet a to sa mi páčil. Akože bolo vidieť, že mladým na Slovensku záleží, hoci teda viacerých, keď som sa pýtal, tak akože teraz boli v tom rozpoložení, že so Slovenskom si svoju budúcnosť nespájajú, ale ja pevne verím, že sa nám to podarí zmeniť. Viacerí sa pýtali akože tie otázky, načnú mám strašne rád, keď taký mladý človek sa pýta, čo urobíte preto, aby sme zo Slovenska nemuseli odchádzať. Ja hovorím, že koľko máš rokov? 20, no. A čo urobíš ty preto, aby si zo Slovenska nemusel odchádzať? Tak som ich viacerých nahováral na to, že už by sa patrilo, aby nejakú revolúciu urobili. A niektorí mi dali na to aj ruku, aj sme si ťapli, takže uvidíme, možno teda niekde sa podarí, ale teda bola to taký celkom pekný zážitok. Keď si mladý človek, a možno aj starší, ale keď si mladý, tak ja naozaj túžim potom, aby mladí ľudia na Slovensku si povedali, že stačilo a urobia revolúciu. Stačí sa pozrieť na srbských študentov. Rok a pol organizujú naozaj že masové demonštrácie a nevzdávajú sa. Rok aj štvrť je do volieb. Čo keď by sa do toho mladí ľudia na Slovensku pustili? O mnoho ľahšie by sa fungovalo aj nám, alebo aj ostatným opozičným stranám, ak by sme cítili tú obrovskú podporu zo strany mladých ľudí, ktorí by si povedali, že stačilo. A tak vytvorila by sa snehová guľa a by sme to všetci spoločne zvládli. To je extrém. Ja sa vážne pýtam, kde sú tí psychológovia a psychiatri, že vážne ešte na tohoto človeka neurobili vážne žiadny posudok. To sa nenájde ani jeden, nie že 900. A to musí byť teda krásny pohľad. Ako ožratý Igor nahovára v Bratislave nad ránom ožratých pubertiakov, možno svetovaných, aby urobili revolúciu. Tento človek nemá vážne všetkých pokope. Igor, ak si nepamätáš, revolúcia tu už bola v rokoch 20 až 23 a bola to pekná snehová guľa. A čo si ty urobil? No polieval si nás vodou a ešte k tomu v zimnom období strieľal si po nás gumovými projektilmi a to nebol jeden protest. Tých protestov bolo niekoľko a mal si pekne nakakané v gaťach. Takúto revolúciu by si chcel?
No, že to sa ti už nikdy v živote nepodarí, Igorko. Pretože tí ľudia vážne boli na teba nasratí. Aby jeden psychopat riadil krajinu, ráno nevedel, čo sa bude diať večer a večer nevedel, čo sa bude diať ráno. Tak nejako vyzeralo tvoje vládnutie. A podľa toho sa aj organizovali protesty. A to neboli len mladí. To boli aj starší, aj dôchodcovia. Tam si videl všetky vekové kategórie. A tento ide ešte nahovárať nad ránom ožratých študentov. No vážne nemá všetkých pokope. Ale poďme sa pozrieť na druhé video. A to je otázka od Tomáša, ktorý sa ho pýta, kedy pôjde do Ilavy, aspoň na pár rokov. Už by sa patrilo, z čoho ale vznikol nový príbeh a zároveň zážitok, keď išiel vo štvrtok do Ružinova do kostola a zastavil na križovatke, kde sa ho pýtal jeden pán z vedľajšieho auta, kedy vás vysvetia vo Vatikáne za svätého, a vraj normálne mu vybil poistky. Tiež bude ďalšia otázka od Vladimíra, ktorý sa ho pýtal, kedy odíde z politiky a začne sa liečiť. A odpoveď bola klasická ako od Igora. Ono sa to hovorí, pre hlupáka každý hlúpy. A vraj nech sa nebojí, keď mu niekto povie, že je hlupák. Pozrite sa na to. Tomáš, kedy pôjdeš do Ilavy? Aspoň na pár rokov. Už by sa patrilo. Dúfam, že mi už konečne odpovieš. Tomáško, neviem, aké podvody robíš ty, ale či by si rovno do Ilavy, či by sa patrilo, že by si išiel, ale ja som neurobil žiadne podvody, aby som mal skončiť niekde v base. Možno máš ty taký trošičku zmetok v hlavičke, alebo jednoducho veríš klamárom a podvodníkom. A možno si jeden z nich. Neviem. Ozaj, to vám poviem takú peknú príhodu. Tento týždeň, asi to bola streda, odhadujem, možno útorok. Nie, streda. Štvrtok, už to viem presne. Štvrtok to bolo. Idem do Blavy, bolo sviatok a išiel som do Ružinova do kostola. O 8 večer. A teraz idem a na križovatke zastavím s Raptorom, tým takým, že dosť bolo Fica a vedľa mňa druhé auto. A tam taký jeden teda pán, na prvý pohľad, akože to niekedy niektorým tým ľuďom vidíte v očiach, že podvodník, ako normálne taký, že strašný. A teraz tam niečo začal ukazovať s rukami. Ja som tam počúval nejaký podcast a teraz ukazujem mu však kľud, že počkaj, že počúvam, ale teda stiahol, lebo vyprával som a chcel som ho počuť. Tak som si to stiahol som hlas, otvoril som okno a teraz on si stiahol tiež okno a hovorí: a kedy, počkaj, jak to povedal, že a kedy vás vysvetia vo Vatikáne za svätého? A ja mu hovorím, že nie túto nedeľu, ale tú budúcu nedeľu. A potom nezabudnite tam prísť. A že hlavne takí hociakí podvodníci a neplatiči dane by tam mali ísť. A tak som mu úprene pozeral do očí. To ste mali vidieť, že on mal normálne, že také vybulené oči, že on nechápal, že ako sa mohol vedieť, že on je podvodník a neplatíč daní. Ale to normálne, že to bolo tak krásne na ňom vidieť, že človek, ktorý žije s podvodou, a oni títo ľudia akože nechápu, že keď sa stretnú s človekom, alebo keď niekto hovorí možno, že ten podvod neurobil. A ja som naozaj v politike neukradol ani euro. Nič. A ani mimo politiky som ho neukradol. A tí ľudia, keďže v duchu podľa seba súdim teba, to nechápu a potom majú takéto blbé reči. Ale normálne, že som mu vybil poistky a tak sa mi to celkom páčilo a tak som si na tom zgustol. Vladimír, stále mám tu istú, není tam otáznik, ale musím mu spraviť radosť. Stále mám tu istú, kedy odídeš z politiky a začneš sa liečiť. Vladko, vieš, ono sa to hovorí, že pre hlupáka každý hlúpy. Takže skús jeden týždeň počúvať ľudí, čo ti hovoria. Nesnaž sa vytvárať si svoj názor a nebojuj s tým, keď ti povedia, že si hlupák. A potom sa zariaď. To už je na tebe. Dobre? Ale ešte raz, pre hlupáka každý hlúpy. A ja verím, že si to aspoň pochopil, čo som ti povedal. Toto je človek. Ty si vybil, Igorko, poistky sám. Ty nezhoríš v tom kostole. Tebe není hanba tam vôbec chodiť. Takto sa správaš a ešte do kostola chodíš. Toto je niečo extrém. On ešte ide nadávať niekomu do hlupákov. A ešte sa s tým aj chváli. Toto musí byť extrémne nedonosený človek. Tebe asi vážne tá ukradnutá koška od tvojho otca ti spravila niečo so psychikou. Ja stále tvrdím, že tento človek nemôže byť v poriadku a dokazuje to každý týždeň. Takže iba obozretnosť, spravodlivosť, odvaha a správna miera. A dúfam, že sa nájde aspoň jeden psychológ alebo psychiater, aby urobil na ňo už konečne nejaký posudok. Majte sa, ahoj. Informácie z prvej ruky.